rádi, skúsime sa trošku štilizovať do sci-fi žánru. Teraz nám to veľmi pekne pôjde, lebo tam to hrajete na sci-fi. A pozrite sa, tuto mám autičko, ktoré je sci-fi. Toto autičko je sci-fi autičko. Nemá koliska. A je to ten štýl zabudnutých koncových 70 rokov. To sú také komiksové preliačenie, pritiahnuť